Zdravím ťa, tu je Milan Marko z forexstrategie.sk a v tomto krátkom videu si zanalizujeme teda 8. týždeň v 25. roku. Takže začneme hneď. Všetko som si vymazal, všetky línie a mám tu len tých pár obchodov. Tam, kde vidíš, že sa zakončil ten obchod, toto je na sell, toto je na buy, na červenom je stop loss, modrý je take profit, to bolo tento jeden mínus som tu mal. A tu v tomto gape to vysvetlím. Takže toto mal pár obchodov, ako vidíš, ostatné boli plusové. Boli to relatívne malé objemy, takže taká pohodičkové obchodovanie. Vidíš, jeden obchod, dva obchody maximálne za deň. Vysvetlím len pár obchodov, aj tento týždeň, 9. týždeň, tu máme už pondelok, útorok, dva obchody. A začnem asi s týmito najprv ideme k tým líniám samozrejme, prečo som obchodoval takto, ako som obchodoval. Takže zadáme si najprv tie línie horizontálne. Najprv si nájdeme samozrejme tie línie úplne najdôležitejšie, to sú táto, samozrejme začneme odtiaľto. Netreba ísť sem dole, pretože to už je moc hlboko do histórie, do minulosti. Ideme na 15 minútový, tento vidíme pekne. Takže pozrime si na tie vodorovné línie, túto si zoberieme. No a čo vlastne hľadáme v týchto líniách, takto môžeme zadať takto. Áno. Čo hľadáme v tých líniách? Väčšina ľudí to nechápe. Čo sa vlastne hľadá v tých líniách, keď ide hlavný trend, alebo teraz budem hovoriť o trende, nie do bočného trendu, ale keď je na sever a na juh. Hľadáme situácie, keď sa z podpornej línie v padajúcom trende, v podpornej stane odporová, ako tu máš líniu, ide trend, prerazí ho a v tejto podpornej línie sa stane odporová, áno, a potom ide smerom dole. Takisto to môžeme vidieť, napríklad tuto to nikde nebude, pretože tu nie sú trendy, ale môžeme to vidieť že tu máme jeden bod, druhý bod, to je odporová línia bola to a tu nás sa zmenila na podpornú, pretože sa od nej odrazil a išiel smerom hore. Pozrime sa do minulosti niektoré, tuto krásne môžeme vidieť, áno, že tuto bola odporová a tu už je to podporná. Toto presne hľadáme v tých trendoch, v tých trendových situáciách, že kedy sa mení z odpornej na podporovú. Ináč, tu sa to dá pekne vidieť, tu som to videl moment, kde to bolo. Áno, táto línia, áno, to bolo tiež, by sa dalo povedať, vidíš, 1, 2 a tu sa od nej odrazilo. Takže tých situácií je veľa a presne toto hľadáme a na to som si dával aj pozor pri tom mojom obchodovaní a podľa toho som obchodoval. No tu si môžeme dať ďalšiu tú líniu, áno, že to bola podporná a tu už je odporová, áno. Samozrejme ten trend išiel ďalej. No a vidíš, tu hneď vidíš tento obchod, že presne to som podal, mal som myslím, že tú líniu niekde tu áno, že vidíš, že presne tu som zadal na buy, lebo som prerazil tú líniu a dal som tu na buy a take profit som dal presne na tej línie, stop loss pod túto líniu. A takto aj presne ma vyhodil. Toto bolo šťastie, že ma presne tam správne mal byť take profit zadaný trochu nižšie. Áno. Ale teda zoberme si teraz tie obchody. Ako vidíš, začína väčšinou obchodovať útorok, ale keď sú napríklad ako teraz bol, že pekný som mal tu na obchod, k tomu sa dostaneme, tak som zadal aj na pondelok, ale väčšinou začína obchodovať tie útorky. Vidíš, tu sa presne stala tá situácia, že išiel trend, bol bočný trend, áno, a v tomto bode prerazil tú líniu, odrazil sa od nej, ešte som čakal chvíľu, či sa nevráti do kanála, nie, zadal som obchod krásny, veľký, take profit, stop loss, veľmi krátky na túto líniu. Mimochodom, ja som začal stop loss až tu hore, ale väčšinou, ako vieš, dobre posúvam ten stop loss smerom k tradu, nikdy neposúvam opačne až k tomu tradu. No a tu sa ešte stala tu potom, keď vyšlo hore, tu som mal ten prvý mínus, pretože som očakával, že keď veľmi rýchlo sa vrátil trh hore, že pôjde naspäť do kanála, tu som zadal od neho buy a vidíš, že tu som mal, mimochodom ten stop loss som mal začiatku tu až potom som ho posunul sem a vidíš, nejakých 10 bodov som mal mínus, to bol celkom OK na jednom úlote, to není problém. No a tu som mal zase nočný, že to pôjde do buy a tu som myslím, že sám vyskočil z toho, pretože to išlo moc do strany a dobre som spravil, vidíš, že tu som mal stop loss a tu som ho zavrel. No, ďalší potom som mal tu to isté sa stalo, to som už povedal, že keď išiel trend,
išiel a teraz začal vracať hore, opäť dal som na odporovú líniu, ktorá bola v tomto prípade odporová. Áno. Teraz som počkal, čo sa tu nastalo, klasická hlava, plecia, formácia, začalo ísť hore a keď už prerazil túto líniu a v tomto bode sa odrazil a išiel hore, ako vidíš, prerazil, tak som už samozrejme zadával na buy, tu som dal stop loss, take profit zase po túto líniu, pretože som očakával, že denná volatilita dosiahne okolo tých 50 bodov, 60, ale potiahol až na dennú volatilitu 80 bodov. No a tu som samozrejme dával hore. Prečo? Toto je inak zaujímavé. Prečo som tu nadával na sell? Pretože bol trend, žiadne zotavenie nebol. Išiel hore bez zotavenia. Ten stop loss som mimochodom až tu hore zadaný. Take profit krátko, 11 bodov, 12 bodov. A vychádzal som z Fibonacciho, pretože keď si zoberieme trend a hľadáme zotavenia, zoberieme si Fibonacciho, tak väčšina ten trend začínal tu sa začínal. Väčšina Fibonacciho sa prvá otáča na 23,6%, čo sa presne tu potvrdilo. Presne išiel po 23,6%. Trochu som ho dal samozrejme nižšie. To bola samozrejme trochu malá chyba. Ako vidíš, bola to chyba, pretože tu som mal zadaný take profit. Prišiel po take profit, olízal ho a išiel, ešte do mínusom išiel, vidíš, skoro dosiahol stop loss, nechal som to ísť. A potom teda dosiahol ten take profit. Ale ten Fibonacci tiež funguje, keď vidíš trend, že ide trend a bez akéhokoľvek zotavenia, tak môžeš predpokladať, vysoká pravdepodobnosť býva tých 23,6% a potom ďalšie tie línie, ako vidíš. Takže vymažem ho, pretože sa bude rušiť. No, ďalší samozrejme, presne ten istý systém som mal piatok, 2 obchody. Prvý som mal plusový, to bol, že išiel dole, keď sa vrátil, zase denná volatilita, som si pozrel 40 bodov, dal som buy a ten stop loss som mal ešte dole celkom a take profit 13 bodov, čo tiež ma vyhodilo, išlo dole a tu som zadával logicky, čo bolo veľmi logicky, som zadával tu na sell, vidíš, lebo peak, pin bar, to peak jednoducho, tu som mal hore a stop loss, take profit som mal, vidíš, tu mi nezobralo, neviem prečo, ako 15 bodov, asi bol, tu sa natiahol veľký spread, tak nezobralo mi to, čo bola škoda teda. No a nechal som cez víkend, potom som stiahol ešte tu na stop loss na túto hladinu a potom sa zavrel trh. Zabudol som zavrieť cez víkend, samozrejme som mal otvorený obchod a tu mi ho potom otvoril. Vidíš, vyššie mi ho zaotvoril, pretože bol veľký spread a hoci som mal stop loss tu na, zavrel mi ho až 4 body vyššie, No a potom tu na samozrejme to isté, išiel dole trh, očakával som zase, natiahneme si Fibonacciho, zase som očakával ten 23,6, mimochodom v tom bode to bolo niekde tu na, ako vidíš v tomto bode, takže som očakával na túto líniu toho Fibonacciho, áno, a zadal som zase stop loss nižšie, som ho zadal až tu na, potom som ho malinko posunul a vidíš, že dokonca išiel mi skoro do stop lossu, ale potom sa vrátil a spravil ten plus, no a samozrejme včera, útorok som takisto zadal a veľmi krásny obchod, išiel, odrazil sa od tejto línie, pretože prvý raz, druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, perfektná, silná podporná línia a keď išiel tu na hore, tak už bolo veľmi pravdepodobné, že pôjde hore. Tu som zadal stop loss, take profit, 25 bodov, to som naozaj mal tento obchod, 20 bodov, 22 bodov a takisto som mal, tu som mal potom tiež jeden krátky, jeden scalpingový obchod, veľmi rýchlo, že išiel do špicu, špic sa vráti dole, zase tá línia, vrchná línia, odrazil sa od nej a išiel smerom dole, veľmi krátko som dal tých 10 bodov, 9 bodov bez predu a tam bol plus. Takže vidíš, mám to krátke obchody, ak mám stop loss, tu som chcel posúvať ten stop loss ešte nižšie, ale už veľmi rýchlo mi vyhodilo na take profite. Takže toľko krátko, vidíš, tie línie to naozaj veľmi málo. Pozrieme si teraz trendové línie, áno, toto bolo celkom tiež zaujímavé. A prečo som obchodoval tiež toto? Tu som mal tú líniu trendovú, to znamená, že nielen podporná línia, ale ešte aj trendová. A z tej trendovej, keď sa z dvoch línií odrazil, tak to už bolo veľmi pravdepodobné, že pôjde smerom hore. Pozrime si ešte nejaké tie trendové línie, když tá trendová, myslím, že ide až niekde tu náš. No až odtiaľ to, ako tá trendová bola veľmi, táto trendová línia je veľmi silná, preto som ju pozval, že rešpektovaná a teraz nikomu nič neodporúčam, nikomu nič nezodpovedá žiadne straty, výhry, prehry, nič,
ale toto vyzerá naozaj veľmi silný prerazenie tejto trendovej línie, keď vidíš, že máš hornú líniu, je veľmi silná, táto horná odporová a trendová. Oni do takého trojuholníku, ako vidíš. Toto budem ja obchodovať na sell, ale treba si počkať na potvrdenie a tu sa prerazí niekde tá línia v týchto bodoch a bum. Vysoko pravdepodobne, keď sa potvrdí, pôjde ten trh tu na potiahne dole. Ako potiahne dole, musíme sa pozrieť, musíme počkať na potvrdenie, či sa to potvrdí, ale v takýchto situáciách sa to stáva, že sa prerazí, pôjde smerom dolu. Takže zatiaľ k tomu asi, ak máš záujem súkromný tréning, súkromný coaching, alebo moja akadémia, alebo moja kniha Forex stratégie, ktorá sa veľmi dobre predáva. Zatiaľ tu je Milan Marko a prajem ti príjemné a úspešné obchodovanie. Čau.